Priatelia, zás máme pre vás súťaž. 3. až 6. októbra sa bude konať v Nitre na autosalóne premiéra novej C3. A dávame do hry 2 lístky na túto výstavnú premiéru v rámci Strednej Európy. Teda aspoň myslím, že to je v rámci Strednej Európy. Ale na Slovensku určite, ale v rámci Strednej Európy to znie lepšie, nie? Tie podmienky tej súťaže sú úplne jednoduché. U nás v Dubnici od pondelka budúceho týždňa, to je 39. treba prísť, dať si spraviť ponuku, prípadne aj na financovanie, pokiaľ sú není kešene. A v podstate, kto si spraví prvý cenovú ponuku, sú pre neho nachystané 2 lístky pre toho reálneho záujemcu a lístky sú jeho. Bude tam vidieť novú C3, bude tam vidieť takisto nový jumper, pokiaľ sníva o nejakom podnikaní a rozvoze a dovoze a prevoze. A takisto tam bude v podstate nové jumpy, nové Berlingovy faceliftované, hlavne budem tam ja a zo pár ďalších mojich kolegov. Takže neváhajte, príďte sa pozrieť a hlavne príďte do Dubnice, spraviť si cenovú ponuku, porozprávať sa o tom, podebatovať a my vás presvedčíme, prečo je to také super úžasné. Že aby som nezabudol, tak ešte stále je tu naša stará C3, relatívne stará, za 13 500, 3500 km nájazd, tip-top stav.